Dobrý deň, vítajte pri novom videu. Dneska vyšlo viac videí za tento deň, aj včera. No, chcem vám ukázať moje plejko, že tu by som možno do budúcna chcel dožiť ešte pár hier, ako je Minecraft a také. Ešte by som potom natáčal teda nejaké iné hry, ale to by som si potom ešte kúpil, tak to bude mať nejaký úspech vôbec. No a teda kedy do budúcna. Minecraft a dneska by sme si dneska by sme si tiež mohli natočiť video alebo zajtra o Minecrafte, ale neviem ako to pôjde, lebo neviem ako sa to robí na Minecraft a na Playku ešte. Na počítači by to bolo dosť ľahšie, ale tu nie, to neviem. Takže dneska by mohlo vyjsť videjko, nesľubujem, ale možno vyjde.